Ahojte, zlatička. Mám tu pre vás týždenný horoskop od 24. do 30. novembra 2025. Ak máte nejaké otázky, prípadne potrebujete rituály, som tu pre vás Facebook, Messenger, píšte správu. A ideme na horoskop. Baran, prebuďte v sebe čo najväčšiu veľkorysosť. Pokiaľ sa budete hrabať v malichernostiach, a to hlavne u druhých ľudí, nezačne tohtoročný advent veľmi veselo. Neznamená to, že by ste mali všetko tolerovať, ale viac premýšľajte, čo je naozaj zlé, a teda hodné upozornenia a čo nie. Saturn sa presunie do vašej duchovnej zóny ovládanej rybami a pomôže vám dosiahnuť vrcholnú duchovnú kondíciu pomocou meditácie, dýchových cvičení, praktizovania vďačnosti alebo písania denníka. Potom 29.11. končí retrográdny Merkúr, čo vám umožní hovoriť úprimne a odhaliť mnohým ľuďom vašu pravú tvár. Venuša vás potom posunie k väčšej intimite, ktorej sa vám teraz vo vzťahu nedostávalo. Bík. Na adventnú dobu máte jasný plán, vypovedaný alebo nevypovedaný, že ju prežijete lepšie ako v minulých rokoch. Ukážte svojim blízkym, ako vyzerá oddanosť. Saturn sa 27.11. presunie do vašej zóny priateľstva a komunity. Pomôže vám viac sa spojiť s inšpiratívnymi ľuďmi, ktorí váš život skutočne obohacujú. Budujte priateľstvá založené na dôvere a dajte ľuďom vedieť, čo pre vás znamenajú. Venuša vás v závere týždňa nabádá k väčšej veľkorysosti vo vzťahu. Blíženci. Advent radi privítajú aj tí, ktorí ho nemajú príliš v láske alebo sa z nejakého dôvodu obávajú nového roka. Zistíte, že sa môžete každý deň z niečoho radovať, niečo úspešne vyriešiť, že vám ide vyladiť vzťahy, prijať to, čo sa nedá zmeniť. Jednoducho za tento dobu k vám môže prísť pokoj a zmierenie. Saturn sa 27.11. pohybuje priamo v vašej kariérnej zóne, podporuje vás zodpovednosti voči ostatným. Môžete sa tešiť aj na to, že porastú vaše vodcovské schopnosti a emocionálna zrelosť. 29.11. skončí retrográdny pohyb Merkúra v vašej rutinnej zóne ovládanej Škorpiónom a pomôže vám uviesť do poriadku vašu každodennú rutinu, pokiaľ ide o plánovanie času, starostlivosť o zdravie i organizáciu práce. V láske bude vyťaziť zvedavosť a túžba vyskúšať niečo nové. Rak. Aj keď sa o vašom znamení tvrdí, že by pre svojich ľudí robilo možné aj nemožné, vy teraz budete celkom rozumní a pri zemi. Presne totiž odhadnete, nakoľko môžete niekomu vstúpiť do života a jeho slobodnej vôle. Dokonca aj deti zvládnete presvedčiť, že list Ježiškovi nemôže mať 7 strán. Saturn sa presunie do vašej zóny objavovania ovládanej rybami a pomôže vám vrátiť sa k štúdiu, cestovateľským nápadom a aktivitám, ktoré dávajú vášmu životu zmysel. Nenechajte sa brzdiť strachom, že to nedokážete. Skúste viac zapracovať na svojom sebavedomí. Venuša vám potom v závere týždňa dodá do života viac radosti a pozitívnej energie. Lev. Vymyslíte pár plánov na adventnú dobu. Budú veľkolepé a nebudú sa týkať len Vianoc a konca roka, ale aj vašej práce alebo koníčkov. Majte na pamäti, že to najcennejšie, čo máte, ste vy a ľudia okolo vás, im by ste sa mali venovať čo najviac. Náďte sa na svoje vnútorné pocity a hlavne na svoje srdce, milí levi. Saturn sa 27.11. pohybuje priamo vo vašej zóne intimity a podporuje vás objavovanie hlbokých emócií. Budujte vzťahy, ktoré cítia úprimnosť, zraniteľnosť a vzájomné porozumenie. 29.11. končí retrográdny pohyb Merkúra v vašej zóne domova a rodiny a pomôže vám vyčistiť duch. Venuša Strelcovi vám potom prinesie do života viac radosti a kreativity. Panna. Odporúčam striednosť v jedle aj citoch a pocitoch. Ak ste začali piť cukrovinky a obchádzať večierky, nedopriavajte si podobne, nevyhrocujte ani emócie. Dbajte aj na pravidelný režim. Saturn sa presunie do vašej partnerskej zóny ovládanej rybami a podporí vás vo výbere vzťahov, ktoré zodpovedajú vašej integrite a spoľahlivosti. 30.11. vstupuje Venuša do Strelca a povzbudzuje vás,
aby ste do svojho domova a rodinného života vniesli viac náklonnosti a humoru. Váhy. Bude vás baviť plánovať, napadnú vás krásne veci a akcie, ktorými by ste mohli spesliť predvianočný čas. Usporiadajte si život, milé váhy. Teraz je vhodná doba. Saturn sa 27.11. presunie do vašej zóny zvykov, ktoré ovládajú ryby, a pomôže vám vytvoriť nové rutiny, ktoré podporia vašu energiu, prácu a emocionálnu vyrovnanosť. 29.11. končí retrográdny pohyb Merkúra vo vašej finančnej zóne a dodávam guráž hovoriť o peniazoch bez hanby a predsudkov. Povedzte si o zvýšenie platu, ak potom túžite. Teraz je vhodná doba. Škorpión. Práca síce šľachtí, ale príliš prešľachtilé živé organizmy vydržia menej. Sú kvapku degenerované. Toto si budete hovoriť budúce dni. Aj keď okolo vás budú všetci lietať, plánovať a bilancovať, vás to nechá pokojnými, pôjdete si podľa svojho zavedeného rytmu. Všetko s mierou je dobré heslo. Vaša kreativita a tvorivá sila je teraz na vrchole. Saturn sa presunie do vašej zóny seba vyjadrovania a podporí vás v tom, aby ste rozvíjali svoj talent a všetky činnosti, ktoré robíte s vášňou a láskou. Retrográdny Merkur končí vo vašom znamení 29.11. a pomôže vám v komunikácii. Ostatní pochopia, čo cítite a čo od nich potrebujete, čo prospeje najmä osobným vzťahom. Strelec. Budúce dni po vás budú chcieť viac sústredenia. Nemusíte mať v ruke podrobný plán na advent. Len sa viac koncentrujte. Slnko aj Saturn sa presúvajú do vášho znamenia a pomôžu vám vybudovať emočnú stabilitu prostredníctvom sebareflexie a odpočinku. Teraz si vytvoríte základy, na ktorých budete môcť ďalej stavať. Retrográdny Merkur končí 29.11. vo vašej zóne uzdravovania a pomôže vám počúvať a pochopiť, čo vám hovorí intuícia. Venuša potom zosilní vašu charizmu, ale aj túžbu po intimite. Kozorožec. Budete teraz ešte lepší manažéri ako inokedy. Niekomu môžete pripomínať aj dirigenta veľkého orchestra. Vyladíte to doma aj v práci, jednoducho všade, kam patríte, a pritom nebudete nič presadzovať, všetkému dáte vlastný priestor k životu. Myslíte ale aj na odpočinok, inak vás sníme únava. Saturn sa pohybuje priamo vo vašej komunikačnej zóne a podporuje vás v tom, aby ste svoje myšlienky vyjadrovali štruktúrovane jasne a s emocionálnou vyrovnanosťou. Vaše slová majú obrovskú moc, čo si budete môcť sami overiť. Koniec retrográdneho pohybu Merkúru v vašej zóne priateľstva vám pomôže znovu sa spojiť s ľuďmi, ktorí vám ponúknú lojalitu, inšpiráciu a zmysluplné rozhovory. Venuša vás vyzve ku krátkym chvíľam samoty, ktoré vám pomôžu oddychnúť si od ľudí, čo vám uberajú energiu. Vodnár, keď o niečo ide, viete pomôcť a poradiť. Ak sa ale nechcete vyčerpať, bude treba zvážiť mieru. Podať pomocnú ruku môžete, ale riešiť za iných ich problémy nejde, to musia sami. Vy si zatiaľ zajdete na masáž, alebo sa inak rozmaznávajte. Toto nie sú jednoduché dni, ale vydržte, milí vodnári. Saturn sa 27.11. presunie do vašej zóny stability a podporí vás v budovaní silnejšieho finančného a emocionálneho základu. Stávte na disciplínu a sústredenie. Retrográdny Merkur končí 29.11. vo vašej kariérnej zóne a vďaka nemu vám spadnú klapky z očí a vy uvidíte vašu pracovnú pozíciu a vzťahy v jasnom, aj keď nie úplne peknom svetle. Ryby. S príchodom adventu k vám príde aj viac spomienok. Niektorým sa otvoríte ochotne, iné budú trochu nemilé, ale vďaka ním si mnohé uvedomíte. Viac sa vcítite do ľudí, zvládnete odpustiť to, čo sa stalo a prijať veci, ktoré zatiaľ nejdú zmeniť. Využite svoju príležitosť, milé ryby. Saturn sa 27.11. pohybuje priamo vo vašom znamení a podporuje vás v tom, aby ste vykročili vpred s dôverou, zodpovednosťou a sebaúctou. 29.11. končí retrográdny pohyb Merkúra vo vašej expansívnej zóne ovládanej Škorpiónom a otvára nové spôsoby myslenia, ktoré vám pomôžu pochopiť vašu cestu s väčšou múdrosťou.